Aby sa syn osamostatnil, tak som mu to tak vymyslel, že som ho prihlásila do bývania. Potrebuje vlastný byt. Určite by som chcel 3 izby, balkón, nech to je na prvom poschodí. Alebo ho šikovná architektka prehovorí rovno na dom. To som normálne bez slov. Nové bývanie v nedeľu o 18:00 na Jojke.